Fedinová ulica v Petržalke je vynikajúca lokalita. Je tu kompletná občianska vybavenosť, školy, škôlky, obchody. Je to náskok od novej petržalskej električky, pár dĺžok od petržalskej plavárne, o niekoľko viacej dĺžok na obľúbený Draždiak. Poďte sa so mňou pozrieť na túto peknú dvojgarzónku na Fedinovej ulici. Pri rekonštrukcii nehnuteľností majitelia vytvorili samostatnú miestnosť, ktorá vie slúžiť ako spálňa alebo ako pracovňa. Táto dvojgarzónka je tým pádom vhodná nielen pre jednotlivcov alebo páry, ale aj pre rodiny s jedným dieťaťom, keď dieťa má svoju samostatnú izbu a rodičia svoju samostatnú spálňu. Prípadne, pokiaľ manžel veľmi chrápe, viete ho tam poslať na noc prespať.